Pred niečo vyše 100 dňami som vyrazil z južného cípu Afriky. Mojou misiou bolo prebehnúť po dĺžke celý kontinent. Množstvo ľudí mi hovorilo, že je to šialenstvo. Tvrdili, že sa to nedá, že zomriem. Zdá sa, že mali pravdu. Dnes načítavam knihu Najtvrdší týpek. Mám pocit, že to je taký osobný dokument, osobná spoveď. Veľmi inšpiratívna. A teraz, keď je môj osud v rukách dvoch agresívnych únoscov, potláčam v očiach slzy a myslím na domov. Myslím na rodinu. Myslím na svojich blízkych. Myslím na všetky cesty, ktoré ma priviedli až sem. Hlavný predstaviteľ tejto knihy, nemôžem si pomôcť, ale veľmi sa s ním stotožňujem. Mám pocit, že máme nejaké spoločné zážitky z detstva a z dospievania. Ale v zásade sa mi nezdá, že by nejako veľmi vybočoval z radu toho, čo je bežné v európskych rodinách, povedzme. Mal ťažšie detstvo, bol ťažšie zvládateľný. Keby sme nevedeli, že jeho príbeh sa skončí veľmi pozitívne a inšpiratívne pre všetkých ostatných ľudí, tak by sme si mohli myslieť, že to bude jeden z tých problémových ľudí, ktorý svoj život nebude schopný úplne naplniť a úplne prežiť hodnotne. Keď si spomeniem na svoje tínedžerské ja, cítim sa rozporuplne. Cesta, ktorú som si vtedy vybral, bola nakoniec správna. Ale uvedomujem si, že som mal veľké šťastie, že som sa zmenil na túto verziu seba samého. Bolo by pre mňa príliš jednoduché ísť cestou seba zničenia a stať sa niekým úplne iným. A takmer sa mi to podarilo. Ako je už dnes veľmi moderné, tak počúval podcast svojho obľúbeného podcastera, ktorý mal často za hostí ultramaratóncov, ale myslím, že bez toho, aby si to priamo uvedomoval, že má takýto cieľ aj on sa stať superšportovcom a bežcom. Jednej noci si povedal, prečo by som si to domov neodbehol. No a tak sa rozbehol. A tam sa to asi celé zlomilo. Vtedy si uvedomil, že prečo by som životom nebehal aj ďalej. Keď som sa pozeral na mapu Afriky, premýšľal som, či je možné prebehnúť celý kontinent. Dôkladne som pátral, ale nenašiel som žiadnu zmienku o nikom, kto takúto cestu podnikol. Ja by som bol prvý. Je to beh, ale mohlo by to byť čokoľvek iné. To je proste iba prostriedok, ako on sa dostáva sám k sebe a ako niektorých svojich démonov dokáže zahnať. Ja nie som fanúšikom behu a keby mi niekto povedal, prečítaj si knihu o bežcovi, asi by som ohrnul nos, ale toto nie je kniha o behaní v pravom slova zmysle. Je to kniha o niekom, kto sa rozhodol, že aj prostredníctvom behu urobí svoj život lepším. Všetci máme výzvy, ktoré musíme prekonať. Niektoré si vyberáme, iné nie. No jediný spôsob, ako ich prekonať, je rozbehnúť sa priamo proti vetru a stále napredovať. Krok za krokom.